Povedz mi, ako je možné, že dneska sme to nedali a dneska sme sa nezladili. Lebo tak nemôžeme sa zladiť úplne každý deň. Však ale veď, keby sme sa dohodli, tak sa nezladíme a keď sa nedohodneme, tak sa zladíme a dneska sme sa pozri sa úplne dočúbali. Však ale tak to v živote chodí, hmm? prečo? No. My už sme online. Aha. Čaute, čaute. Vítajte v našom štúdiku. Moje meno je Marek Mandrová, ja som psychológ. Som zakladateľom a riaditeľom, programovým riaditeľom IPčka. To je internetová linka dôvery pre mladých ľudí. A vedľa mňa sedí Zuzka Juraneková, špeciálna pedagogička. Čaute, pozdravujem. Ja som tu dneska v pozícii moderátora a Zuzka má na starosti vaše otázky. Tak vás chcem hneď aj pozvať, aby ste, aby ste sa nebáli a veľa, veľa, veľa sa pýtali. Máme tu dneska veľmi zaujímavých hostí, na ktorých som sa teda tešil a dúfam, že ste sa tešili aj vy. Vlastne o tom svedčia aj otázky, ktoré ste poposielali už aj pred týmto streamom, tak za to vám chcem pekne poďakovať. A chcem vám hneď aj v úvode povedať, ako to bude dneska prebiehať. Najskôr, keď si všimnem, že vedľa mňa sedia už tí naši hostia, tak, tak budeme sa snažiť odpovedať na tie otázky, ktoré máme pripravené. Najmä sa budeme rozprávať o dvoch oblastiach. Budeme sa rozprávať o téme duševného zdravia, a budeme sa rozprávať o téme problematiky práce s mládežou. Takže tieto dve témy nás dneska najviac budú zaujímať a už tak sa trochu pozerám, pretože vedľa mňa dneska sedia zástupcovia politickej strany z 4 zo hnutia Sme rodina. Tak dneska, keď som sa myšiel, tak si so mňa robili srandu, že dneska konečne budem mať poriadnu rodinu. Tak vedľa mňa sedí Silvia Horvátová. Ahoj, Silvi. Čauko. A vedľa nej sedí Martin Petriska. Ďakujem za pozvanie, ahojte. Čau, Máte. Takže eš, ešte je dôležité povedať, že, že Máte má číslo 24 na kandidátke a Silvia má 30. 34. Tak. <coughs> Čiže sú to také, také dobre zapamätateľné čísla. A poďme teda na to, poďme sa teda rozprávať určite posielajte otázky a grillujte, grillujte, tešíme sa na to, darilo sa vám to aj v tých predchádzajúcich dňoch a dúfam, že sa vám to bude dariť aj v tých, v tých ďalších dňoch. Tak úplne prvá otázka, prečo ste sem vôbec prišli? Tak ak môžem začať, Kľudne. tak ja som sem prišla práve za to, lebo ja už dlhodobo sledujem vašu prácu. Mhm. Tiež pracujem v oblasti psychológie a duševného zdravia, čiže viem, že robíte záslužnú prácu, hlavne pre mladých. Tak toto ma úplne zaujalo a keď bola takáto možnosť, tak hneď som sa prihlásila aj spolu s kolegom k vám. Mhm. Máte ty si čo sem prišiel dneska? Ja som prišiel preto, lebo si veľmi vážim ľudí ako ste vy, ktorí mm. pracujú s mládežou, ktorá to veľmi potrebuje a možno keby nemali práve vás, tak sa ani nemajú na koho obrátiť. Takže je to aj taká moja psia povinnosť, ale veľmi milá sem prísť a teším sa na diskusiu. A ja sa teším na diskusiu. Ešte aby som vám vysvetlil, že prečo vôbec my, nejaká internetová linka dôvory, no, si sem pozývame tento týždeň politikov. My sme sa totižto rozhodli, že, že chceme mladým ľuďom, jednak aj tým, ktorí sa na nás obracajú, alebo komukoľvek, kto, kto, má záujem a chuť, oh, povedať, že je dôležité ich voliť. Máme takú, vymysleli sme si takú kampaň v kancelárii, chyba voliť. A je pre nás dôležité, aby 29. februára m, všetci tí ľudia, ktorí majú volebné právo, aby, aby sa vyjadrili vo voľbách, aby, aby išli a vybrali si tých ľudí, ktorí naozaj O, budú čo najbližšie k tým ich hodnotám, o, ktorí budú najviac reflektovať tie ich o, nejaké potreby životné. A ako to pred voľbami býva, tak veľa z tých politikov čo slúbuje a musím povedať, že veľa sa zabúda najmä na tie dve oblasti, s ktorými sa my stretávame. A to je teda tá oblasť duševného zdravia a problematika o, pomoci alebo práce s mladými ľuďmi. U nás v kancelárii vznikol taký nápad zo dňa na deň, že sme oslovili všetky demokratické politické strany, rozposlali sme im e-maily a ponúkli sme vlastne sedem takýchto, takýchto live streamov, sedem takýchto možností rozhovorov a tie politické strany, ktoré sa najrychlejšie prihlásili, napríklad v tomto prípade sme rodina sa prihlasila ako tretia najrychlejšia, tak preto tu sedí práve v stredu. A postupne takto tie politické strany podľa toho, ako sa ako sa prihlásili, tak oni vyslali aj svojich zástupcov, ktorí nominovali do takýchto našich diskusí, práve preto, aby ste sa ich vy mohli pýtať. Aby to bolo celé o tom, čo vy potrebujete vedieť preto, aby ste sa mohli správne rozhodnúť. Tak, takto celé to, takto to celé vzniklo a preto to robíme a dúfame, že vás to teší aj tie, tie odozvy, ktoré od vás máme na to, tak sú veľmi pozitívne. Tak ďakujem vám za to, že to sledujete a že sa tak zaujímate o to. Ono to tak trochu aj búra, ten mýtus, že mladých ľudí nezaujíma verejný alebo politický život. Inak videl som to aj v tých otázkach ďalej. Tak o, skúste povedať, čo si o tom myslíte vy. Zaujíma mladých ľudí verejný život alebo nie? Tak ja, čo mám v skúsenosti práce s mladými ľuďmi, tak určite ich zaujíma. Dosť často sú frustrovaní z o, momentálnej alebo z aktuálnej politickej scény, čo sa tu deje na Slovensku. Ale napriek tomu uh, sú odhodlaní uh, ísť voliť 29. februára. Uh, sú odhodlaní vlastne prispieť svojim hlasom k zmene, ktorá je teda dlho očakávaná. A m, mám pocit uh, aj z tých diskusí, ktoré vidím na sociálnych sieťach, že mladých zaujíma aj politické dianie v, naš, v našej krajine. Mhm. Na čo ty si čo myslíš? Uh, ja si dokonca myslím, že teraz je vlastne obdobie alebo taký čas, keď aj tí politici si uvedomujú, že tá sila tých mladých ľudí bude v týchto voľbách veľmi výrazná, lebo ako sme boli zvyknutí, tak mladí ľudia sa veľmi nezapájali do toho verejného života, čiže to percento z tých mladých ľudí, ktoré, ktorí volili, bolo veľmi nízke, mhm. ale vidíme, že to percento veľmi, veľmi, veľmi narastá a tí politici, ktorí na tých mladých kašľú, tak sa toho začínajú aj báť. Takže toto vnímam veľmi pozitívne, lebo vlastne už roky chodím na rôzne besedy, snažím sa s tými mladými diskutovať a vnímam aj ten posun v čase, že vlastne ako, ako sa blížia tieto voľby, tak tí mladí začínajú vnímať, že naozaj sa ich to týka a myslím si, že to percento mladých, ktoré pôjde voliť, bude možno aj násobne vyššie ako v posledných voľbách 2016. Ja si to myslím tiež. Prečo ste sa rozhodli vstúpiť do politiky? Prečo zrovna takto politicky sa chcete vydvaja angažovať? Tak keď môžem začať, mňa stále zaujímali veci verejné a v roku 2016, keď sa dostala strana alebo hnutie Sme rodina Boris Kolár do parlamentu, tak som istý čas pôsobila ako asistentka poslankyni, čo sa týka pre sociálnu oblasť, keďže som v tejto oblasti mala najviac skúseností. A počas tejto práce som zistila, že veci sa dajú meniť najlepšie formou zmien v legislatíve v parlamente, pretože to je vlastne taký prvý krok, aby sa mohol zlepšiť celkový život aj mladých ľudí, ale aj ostatných mm -hmm. občanov na Slovensku. Mm -hmm. Maťo, ty? Um, Mladý chalan v politike. Taká stručná odpoveď je, lebo preto, keď to robíte srdcom, tak viete veľmi pomôcť ľuďom. A taká možno dlhšia, tak vlastne už ja im, keď som mal 8, 9, 10 rokov, tak si pamätám, že večer som sa aj tešil na ten večerníček, ale ešte viac som sa tešil na tie správy. Ja si pamätám, že v deviatich rokoch som vedel meno každého ministra, nie preto, že by to rodičia odo mňa chceli, vyslovene z toho boli nervózni, ale preto, že ma to zaujímalo, ťahalo ma to a naozaj už, už od toho útloho detstva a takto sa to formovalo a vlastne síce mám len 23, ale tú politiku tak dennodenne vnímam už snáď... 15 rokov, takže už, už sa cítim byť taký, no, že už, už, už je to môj, súčasť môjho bežného dňa. Uh -huh. Mateo, keď, keď to takto rozprávaš, tak prečo zrovna toto hnutie? Prečo zrovna sme rodina? O, tak v prvom rade sa mi na tomto hnutí veľmi páči to, že vlastne nie je závislé na žiadnom biznise, na nejakých oligarchoch v pozadí, že vlastne môžeme robiť srdcom veci, ktoré tak cítime, môžeme naozaj pomáhať tým ľuďom. A myslím, že tí ľudia to už oceňujú, vnímajú to, vnímajú tú našu stranu tak a toto ma naozaj oslovilo, ale ja som sa do toho hnutia dostal v princípe dosť náhodou, lebo ja som vyhral jednu večeru s Borisom Kolárom a to som bol vôbec prekvapený, že, že sa nám nejak podarilo stretnúť, lebo som vedel, že je veľmi vyťažený. Mark, týmto, kde sa dá Ako vyhrať? Sa stane Ako pozine? sa dá vyhrať večera to, s niekým? To je to, že tie najkrajšie veci v živote prichádzajú, keď ich ani nečakáte, je to, je to náhoda. Ja si pamätám, že som sedel na internáte na vysokej škole v Prahe a samozrejme, že sa mi nechcelo učiť, tak som stále prepínal na Facebook a akorát mi to vyhodilo, že tam bola nejaká, nejaká súťaž na Borisovej fanpage, že kto dá 90 tisíci like, tak ho zoberie na večeru. Samozrejme, že sa nás našlo pár takých chytrolínov, že sme to odlajkli, aby sme sa potom prilajkli. A vlastne on zistil po pár hodinách, že mu z tej stránky ešte ubúdajú ľudia. <laughs> tak neviem, či asi, asi nebol moc nadšený, ale potom som spravil tak, že, že tí, čo budete plus, minus 5 alebo 10, tých 90 tisíc, tak, tak vás zoberiem na večeru a poslal mi nejaké číslo v správe. Ja som myslel, že to bude na nejakého asistenta alebo na niekoho, ja som nevedel, že na to bude číslo, som zavolal že halo, tu Boris Kolár pri telefóne, tak som ostal tako zamrznutý a sme sa tak nejak dohodli na nejakom termíne. A čakali sme obidva, že to bude možno nejakých 10-15 minút nejaké také z povinnosti si vypiť kávu, čaj, ale my sme tam vtedy stvrdili nás na 5-6 hodín možno a čašníci nás už, už tak nenápadne vyháňali, že ako chlapci už je 1 hodina ráno, že my by sme už aj radi odchádzali a vtedy som zistil, že je to úplne normálny človek, na nič sa nehrá. A vtedy som si tak povedal, že wow, tak, tak s týmto človekom spolupracovať to by bola naozaj čest. Ja myslím, že sme si, tak aj ľudskí, že sme si sadli a odvtedy, to je možno 3 roky dozadu, odvtedy vlastne dennodenne spolupracujeme s predseda Mládežníckej organizácii Vnúči sme rodina už som tam aj členom predsedníctva, čiže nejak som sa etabloval v tej strane a a tak to nejako už, už spolu tie tri roky to ťaháme, ale ako hovorím, je to náhoda, nič, nič čakané a, a, to je na tomto krásne. No? Silvia, ty si bola tiež na večeri alebo na raniekách, no. na obede? <laughs> nie, nie, ja som nebola na raniekách ani na večeri. Ja som vlastne robila asistentku Peti Krištúfkovej, poslankyni uh, Národnej rady za sociálnu oblasť a my sme veľmi dobre spolupracovali, vychádzali, doteraz sa veľmi radi spolu stretneme. Mm -hmm. Ako si sa dostala k tomu, že si bola poslankyňa, teda, že si bola asistentka poslankyne? Uh, to bolo tiež úplne náhodou. Presne, um, ako hovorí uh, Maťo, bolo to nejakým riadením osudu. Um, proste pracovala som v tejto oblasti, čiže Peťa háňala nejakú odborníčku, ktorá teda tomu rozumie v uh -huh. tej sociálnej oblasti a takýmto spôsobom. No dobré. Peťo, ty si povedal, že študuješ Ma v Prahe. Maťo, Maťo ano, ty, ano, si, prahe. ty si povedal, že študuješ v Prahe. A čo študuješ? O Informačné systémy a manažment na Českom vysokom učení technickom. Uh -huh. A Silvia, ty môžeš prezradiť, čo ano, robíš? Áno, tak ja pracujem ako psychologička vo výskumnom ústave m, detskej psychológie a patopsychológie, momentálne na národnom projekte. Uh -huh. Čiže ty si naozaj blízko tej našej témy dnešnej. Áno, obidvaja. My sme aj spolužiaci. Tak. Áno, áno. Áno. To som inak nevedel, že či úplne prezradím, že lebo už, už niektorí ma podozrievajú, že ja som si to popozýval vieš svojich kamarátov. Áno, toto vôbec nie. A, a že naozaj tá ponuka bola taká, že, že sme pozvali tie politické strany a tie, ktoré zareagovali, tak, tak poslali svojich píslancov a, a keďže ty si sa hneď prihlásila, že, že ideš do IPčka, tak, tak samozrejme, že ma to potešilo. Áno, ako som aj spomínala, ja sledujem vašu prácu a určite veľmi rada, keď sa dá pomôžem. Silvia, prosím ťa. Čo má vaša strana pripravené v oblasti duševného zdravia na to, aby sa zmenila tá životná situácia našich, našich klientov? Tak program Hnutia sme rodina je program pomoci. Hlavne je pre rodinu, aj pre mladých ľudí. A čo sa týka duševného zdravia, tak tam máme aj v oblasti zdravotníctva Musím sa po pozrieť, pardon, lebo t prvý... Ja to aj musím možno prezradiť, že je toto vlastne môj prvý takýto livestream, uh, takže možno je tam aj trocha nervozity. Tak trochu je môj. Áno. S tebou. <laughs> Čo je prirodzené, čiže vlastne aj psychológovia nemusia byť stále úplne že pripravení a v pohotovosti. Silvia, ale možno že ti pomôže otázka, ktorú ano. už máme uh, a súvisí s tým. A dnes som lúskala váš program, v ktorom bode sa venujete duševnému zdraviu, nielen mladých ľudí, lebo ja som to tam nenašla. A aké konkr konkrétne kroky budete robiť, ak sa do parlamentu nedostanete? Silvi, môžem ťa trošku preskočiť, kým Zastane. si, si dohľadáš. <laughs> Ja by som možno odpovedal tak trošku obšírnejšie, ako už je v politike zvykom. Keď ke, ke niekto... Pretože <rý> ja ťa zasekám potom, že už... už <rý> dosť. Nie, nie, lebo chcem, chcem tomu dať taký úvod, <rý> aby, aby som to vlastne celé tak nejak vysvetlil, Jasné, ten môj ja pohľad to na to. Doplňujem. Áno, presne tak. Že vlastne keď niekto rieši nejaký problém, niečoho trápi a tak, to je vlastne nejaká, nejaký následok niečoho. Ale... To musí mať vždy aj svoju príčinu. Čiže budeme sa rozprávať o tých následkoch, ale... Ja by som sa rád aj o tých príčinách. Že niektoré veci, čo ľudí trápia, samozrejme, že sa tomu nedá zabrániť, sú rôzne nešťastia v rodinách a podobne. Tomu proste nevieme ako politici vždy zabrániť. Ale potom sú tu veci, ktoré vyslovene dopustí systém, ktorý zlyháva, čo má za následok to, že mnoho ľudí sa trápi, uvažuje o samovražde a podobne, niektorí ju bohužiaľ aj spáchajú. A napríklad... Taká vec, že na Slovensku máme milión ľudí, ktorí majú exekúciu. Uh -huh. Keď si zoberieme, že čo je milión ľudí z 5,5, asi úplná pohoda v tých domácnostiach nebude vládnuť. To isté zadlženie domácnosti na Slovensku. My sme v tomto lídri v Európskej únii. Opäť sa to možno prenáša na, na tie deti a podobne, keď, keď tie rodiny sú vystresované, vedia, že budú meškať jednu, dve výplaty a, a bude to problém. Možno aj mladí, čo nás, čo nás pozerajú, tak sa vidia v niečom z toho, čo, že naozaj, že, že to, čo cítia, je následok nejakej nepohody, niečoho, čo ich do toho dostalo. Čiže preto aj naše hnutie sa volá Sme rodina, lebo my tým rodinám naozaj chceme pomáhať. A keď sa bude dáriť realizovať náš program, tak mnohým takýmto problémom vieme aj predchádzať. Máme tam výstavbu nájomných bytov, exekučnú amnestiu a podobne. Takže mnohým ľuďom vieme pomôcť. Čiže to je tá príčina či čiastočne niektorých problémov. A teraz tie následky. Tá práca napríklad veľmi by pomohlo, máme to aj v programe, na stredných školách, či už nejakí psychológovia, asistenti žiakov, asistenti učiteľov, logopédovia a podobne. Čiže to už rieši opäť nejaký následok. Čiže my riešime aj príčinu, aj následok. Mm -hmm. Takže môžem pokračovať. E, vlastne v rámci e, regionálnych úradov e, verejného zdravotníctva by sme mali sfunkčniť e, ich e, fungovanie, hlavne aj v oblasti duševného zdravia ako prevencie a možno aj nejakého poradenstva, pretože vlastne e, oni sú na toto zameraní, na zdravie. E, a takisto máme v programe aj motiváciu e, zdra zdravého e, životného štýlu, alebo uh, hnutie SME Rodina má záujem vytvoriť akýsi SOS príspevok, ktorý by vlastne uh, sanoval v tom prípade, ak sa niečo neočakávané stane v rodinách, napríklad niekto ochorie a podobne. Čiže, čiže im dáte nejakú takú ako keby, rýchlu finančnú áno, pomoc, aj, že áno, to plánujete? Áno, to, to je tiež v programe. A takisto tu máme, zavedieme programy ako onkologický, kardiologický, psychologický, kde pôjdu určité percentá zo spotrebných daní, napríklad zo spotrebnej daní za alkohol, za cigarety a podobne. Máte, máte nejakú predstavu, že ako sa to premietne do toho konkrétneho života tých, tých oh, ľudí, keď hovoríte, že budete mať takýto program, takže či máte aj nejaký, nejaký plán, že vlastne. Oh, ej, že je super, že sa chcete venovať týmto oblastiam, ale oh. že, že či máte ten plán, alebo že či ho budete vytvárať s niekým ešte, s niekým, že si ešte prizvete nejakých expertov, alebo. Napríklad tá výstava bytu alebo exekučná, to je to je vypracované, to je program, na ktorom sa robilo môžem povedať roky, robili nám ho najväčší odborníci zo, svojho, zo svojich fachov a to naozaj to robili desiatky, možno až stovky ľudí, lebo keď to chcete spraviť poriadne, to musíte naozaj robiť odborne. Čiže tie byty, keď som videl tie analýzy, čo k tomu máme, to sú stovky a stovky strán, lebo to musíte vedieť, kde sa to postaví, kto to postaví, za koľko to postaví, to naozaj není tak, že a poďme stavať nájomné byty. To naozaj, ak chceme tým ľuďom skutočne pomôcť, tak musíme vedieť, ako na to, lebo len slovami samozrejme nikomu nepomôžeme. A samozrejme aj v oblasti duševného zdravia, ako um, určite bez spolupráce nejakých odborníkov a takisto aj v zdravotnej oblasti, my uh, vlastne máme aj vytvorené uh, také expertné skupiny, ktoré spolupracujú takisto aj v oblasti sociálnych vecí, aj mhm. zdravotníctva. Čiže veľmi radi určite privítame aj ďalší, ktorí sa budú mhm. spolupodielať, ako zlepšiť ten duševný život ľudí. Mhm. Som sa tak trochu bál, že mi povieš, že tak vás prizývame do takéhoto, lebo to sme tu mali aj v, aj v pondelok, aj včera. A už som sa bál, že aj dnes to bude. O, tak <laughs> Čo? Ako dve, dvere, sú, dvere, sú, dvere sú není zatvorené. Určite pre uh, žiadného. Ani teda pred vami, hej, kľudne. Ale samozrejme, uh, akože máme už nejaký tým a to je super, tým odborníkov. Super, super, super. Dobre. Uh, perfekt. Keď sa pozrieme na tú druhú oblasť, na tú oblasť podpory práce s mládežou, tak uh, po touto oblasťou si ja predstavujem voľný čas, taký ten ako keby priestor uh, mimo školu, mimo, mimo, to formálne prostredie. Čo pripravujete v tejto oblasti? Na čím uvažujete? Tak uh, ja by som začal, tak ja som vlastne 10-12 rokov hrával hokej, čiže mne je veľmi blízky ten šport. A tu by som možno spomenul príklad Islandu, kde my tú krajinu vnímame dneska ako veľmi úspešnú, šťastnú, peknú, ale nie vždy tomu bolo tak. V 90. rokoch mali obrovský problém s mládežou, čo sa týka alkoholu a podobne. Naozaj tam boli tie, tie štatistiky strašidelné. A keď začali rozmýšľať, že čo by teda spravili, ako by to zlepšili, lebo naozaj to nechceli nechať v takom stave, tak vymysleli rôzne športové poukazy, začali podporovať voľnočasové aktivity tých detí, aby vlastne netrávili ten čas v uliciach, ale pri nejakých zmysluplných aktivitách. A vlastne im sa podarilo za pár rokov dostať z týchto katastrofálnych čísel medzi lídrov v týchto oblastiach z práci s mládežou, šport, veď vidíme Island, 300 tisícová krajina boli vo futbale, ako, ako neskutočne hrávajú a to presne, to už, to už začínajú byť výsledky týchto reforiem, tejto práci s mládežou. Čiže aj tu sa dá mnoho čerpať, keď sa bavíme o tom športe. V programe máme aj, aj naozaj masívnu podporu športu, lebo to je oblasť, ktorá, ja to napríklad môžem povedať za seba, že ja keď som po tej škole išiel rovno na tréning a potom len nejaké domáce úlohy spraviť, tak ja už som bol potom taký unavený, že už som rovno zaspal a na žiadne hlúposti, vylomeniny som naozaj nemal čas, ale bol to veľmi, veľmi príjemne strávený čas v kolektíve, a veľa mi to dalo. Naozaj, že aj veľa problémov sa v tom kolektíve vedia vyriešiť. Pripraviť to toho mladého človeka na nejaký profesný život a podobne. Čiže je to, je, má to veľký zmysel. Ušetrí to kopu peňazí v zdravotníctve. Je to skvelá prevencia. Čiže ten šport je podľa mňa veľmi podceňovaný. 30 rokov zanedbávaný a toto by sme skutočne mali zmeniť, ak nechceme, aby o 20-30 rokov tu zdraví ľudia, ktorí mohli byť zdraví, boli chorí len preto, že sme zanedbali ich pohyb, že sme nestávali športoviska, že sme sa k centra voľného času správali tak, že no, oni sú tu, ale nejako nás to nezaujíma, lebo do sa im hádžu pole na podnohy. Športové kluby, to je katastrofa, tam to ťahajú jednotlivci, ktorí keby sa na ne vykašľali, tak môžeme zatvárať štadióny a to naozaj nejakú koncepciu takto nevybudujeme, keď to bude stáť na jednotlivcoch. Mhm. Ale v zahraničí existuje množstvo modelov, ktoré fungujú či už finančne veľmi dobre, ale aj, ale aj systémovo, čiže máme z čoho čerpať, nemusíme objavovať Ameriku, len potrebujeme tam dostať ľudí, ktorí naozaj sa týmto veciam chcú venovať, nechcú na nich kašľať, lebo viete, to je jedna z tých oblastí, že výsledky nevidíte hneď. A volebné obdobie trvá 4 roky, mm -hmm. takže väčšina politickov, tých štandardných, chce, chce rovno ukázať opatrenia, ktoré vidíte hneď napríklad vlak zadarmo alebo obec zadarmo, to vidíte hneď. Čiže ľudia to vlastne čerpajú hneď. Ale keď, keď pracujete nejako s mládežou, so športom a tak, tak výsledky sa dostavia až po rokoch. No a do toho sa už mnohým nechce. Preto tam potrebujeme dostať ľudí, ktorí tu či už chcú žiť o 30, 40, 50 rokov, alebo tu chcú vychovávať deti alebo vnúčata. Čiže naozaj toto sú veci, o ktorých sa bavíme, čo výsledky sa dostavia možno nie za tie 4 roky, možno ani za 8, možno ani za 10. Ďakujem. Máte ešte niečo? Ešte si chcela niečo silné? O, tak ešte ďalšou z toho možnosťou, okrem športu, sú aj vybudovanie komunitných centier. Výborne. Čiže toto, toto je tiež vlastne pre tých, ktorí možno nemôžu športovať za nejakých hmm. okolností alebo teda inklinujú k niečomu inému, pretože tie komunitné centrá združujú takisto mládež alebo mladých ľudí, kde sa im potom môžu venovať aj, dajme tomu, nejakí profesionáli v iných oblastiach, či už v kultúre alebo v umení a podobne. To moje potešenie bolo najmä kvôli tomu, že že väčšina ľudí si za tú prácu s mladými predstaví ten šport. Áno, ten šport veľmi, veľmi, veľmi potrebujeme. Ale sú to aj mladí ľudia, ktorí teda nešportujú. Že ktorí jednoducho nemajú k tomu športu blízko a ani nebudú mať k tomu športu blízko, aj keby mali ihriska na, na každej ulici. A že, že, že čo pre nich. Je že, že super, že, že myslíte ale, na to, tým, že, tým centra, že, že tie kluby a tie centra že sú ako keby taká alternatíva na to, že čo, čo môžu robiť. Um, Dám takú, takú otázku, ktorá mňa vždycky tak nejak než vyruší, alebo tak, tak ma to zaujíma. A ty si, ty si to máte teraz tiež povedal, že tí štandardní politici. Použil si takýto pojem. Tak mňa veľmi zaujíma, že v čom ste teda vy neštandardní, keď hovoríte o tom, že oni sú štandardní. Tak to vám vysvetlím veľmi jednoducho, tak sami ľudia, ktorí tu žijú, vidia, ako sa tí politici k ním tých 30 rokov správajú a myslím, že už vedia, čo si podstaviť, predstaviť pod pojmom štandardný, to je ktorý, politik, ktorý klame, krádne, podvádza a my nič z tohto nerobíme, takže, takže vôbec nie sme štandardní politici a tí štandardní politici môžu sami za to, že dneska sa z toho slova stala, stala nadávka a že keď niekomu poviete na ulici, že čomu sa venuješ v politike, tak pomaly vás idú opluť uh -huh. a to je, to je presne výsledok dlhodobej činnosti v niečom nečinnosti tých našich politikov a, a je to naozaj, je to hamba. Uh -huh. ano, súhlasím s Maťom, lebo naozaj my myslíme srdcom a doteraz málo politikov myslelo srdcom na občanov. Uh -huh. Keď hovoríte, že tí ostatní, teda tí štandardní, tak myslíte všetkých ostatných ako, ste, ako je vaša strana, He? Nie, nie, to zase aby nevyznelo, že, že všetci sú mimo, len my sme lietadlo. To, to, to vôbec nie. Ale ľudia to vnímajú, že vlastne kto na nich myslí len pred voľbami, kto na ne za nich bojuje celý čas, uh -huh. kto má aký program, kto ho prepracuje, kto má len hesla. Čiže ja si myslím, že tí ľudia to vnímajú a vedia sa sami rozhodnúť a povedať si, že kto je ten štandardný a kto nie. Uh -huh. Keď sa na chvíľku ešte vrátim k tej otázke ó, práce, tej oblasti práce s mládežou, ó, tak ó, čo si myslíte, že čo je to, čo aktuálne mladí ľudia, generácia tínedžerov, alebo možno takých tých vysokoškolákov, stredoškolákov. Tak čo oni najviac riešia? Čo si myslíte? Čo sú tie ich ťažkosti a problémy? A potreby. potreby. Tak ja, ak môžem začať u seba, tak ja mám 12-ročnú sestru a keď tak vnímam juho, jej kamarátky, keď, keď prídu k nám a tak, tak celkom musím povedať, že sa až, až desím tejto doby, lebo každá z nich má telefón väčší pomaly ako ich hlava. A, a, vidím, že sú dosť ako také stratené v tom, že, že čo vlastne tam môžu robiť, čo, čo, je nevhodné, čo je vhodné a, a z toho mám trošku aj strach, že keď sa im dostatočne nevysvetlí, že čo tam hrozí, alebo zase nechcem to vykreslovať, že je to vyslovene negatívne, tieto telefóny, počítače vedia veľmi, veľmi uľahčiť život a pomôcť, ale musíme tým, našim deťom alebo tým mladým vysvetľovať, že čo, čo, všetko tam hrozí, že nie každý na ten internet ide s dobrým úmyslom. Čiže teraz nám vyrastá generácia, pri ktorej som sám zvedavý, že čo tieto technológie spravia, lebo ja, si, ja som asi taký, taká tá posledná, nechcem povedať, že generácia, ale vekovo, že vlastne my sme ešte začínali tak, že sme telefóny nemali, potom sme si prešli nejakými tlačítkovými, potom to malo infraport, sme si tam pesničky nahrávali z jedného telefónu do druhého a tak. No ale dneska už je to úplne o inom, už majú 90 ročné deti, telefóny sú pripojené vlastne k celému svetu. Čiže z toho mám tak trošku strach a myslím si, že aj na tých školách by sme ich mali viac vzdelávať o tom, že čo je vlastne ten internet, čo sa tam deje, čo sa môže stať dobré, čo zlé a, a, podobne. Čo ty vnímaš, Silvia? Tak ja tiež vlastne vnímam túto dobu takú, že viac žijú mladí ľudia vo virtuálnom svete ako v reálnom že v podstate aj v tých školských kolektívoch uh, sú len počas teda toho vyučovania spolu a potom mnohokrát sa nestretávajú alebo sú prepojení len cez telefóny, počítače, čiže oveľa menej sa žije medzi mladými ten reálny život. A mnohokrát ešte sú takí osamelí. ako ja som s týmto mala do skúsenosti ako školská psychologička, že vlastne tie deti uh, žijú takým takým osamelým životom, že vlastne nestretávajú sa, ak mi volá, kedy, že sme sa na didne ja neviem, na ulici hrali alebo, ja neviem, išli športovať, ale oni po škole idú domov a vlastne tam sú vo svojom tom svete. So, ja, oh, ja. som si sem pred chvíľkou napísal slovo samota. Uh -huh. Že ja som vás tým chcel ako keby doplniť hey. a ty si ma predbehla a je vidieť, že teda mm, si psychológ, psychologička. Oh, tá moja skúsenosť s mladými ľuďmi, na sa napríklad minulý rok obrátilo 25 tisíc mladých ľudí a, a tá prvá najdominantnejšia téma, s ktorou za nami prichádzajú, je pocit samoty. Uh -huh. Čo je teda také zvláštne, že v priebehu tých rokov sa vlastne deje to, že, že stále viac a viac sa ten obsah toho slova samota mení a že, že teraz mladí ľudia veľa, veľmi veľa cítia taký ten ťah na bránu, takýto že musia podávať výkon. A keď, keď v niečom zlyhávajú, alebo keď nie sú proste najlepší, že musia byť všade najlepší. A že keď sa to tak nedá, lebo veď to je normálne, že, že nie sme, nemôžeme byť všetci najlepší a vo všetkom, tak, tak potom, potom sa cítia sami a majú pocit, že v niečom zlyhali. A ešte také, také to ako keby, že čo narastá stále viac a viac, tak to je, že sa boja sklamať seba, ale aj svojich rodičov. Že oni často hovoria, že, že, oni sa cítia sami, pretože nemôžu prísť za rodičmi a povedať im, že v niečom zlyhávajú, aby ich nesklamali. A to je podľa mňa ten fenomén tej doby, hej, mhm. že, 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 ten, tá orientácia na ten výkon, ten ťah na tú bránu, že, že, to je to, čo, čo mladých ľudí, ktorí sa na nás na IPčku obracajú, tak, tak to je to ako keby najviac. Že čo, a s tým si myslím, že to je taká výzva, z ktorou teda ja by som tak veľmi vás chcel poprosiť, že, že ak, ak, tej vláde budete, tak že prosím vás myslíte na to, že tu na je obrovská skupina mladých ľudí, ktorí sa cítia fakt sami. A cítia, že všetci od nich niečo chcú. A očakávajú. očakávajú. To, toto si povedal úplne perfektne. Presne to tak vnímam. Na, ja, ja to môžem povedať za mojich rovesníkov vlastne my keď sme aj na tom hokej alebo škole niekde boli, tak sme počúvali od generácie našich starých rodičov, že ja, ja som prvýkrát videl príbor v 15-20, pozrite sa, aké vy máte možnosti, potom zase od generácie našich rodičov, že veď my sme nemohli ani cestovať, vy môžete vidieť svet, vy, môžete, vy máte internet, že, že vy vlastne máte všetky vstupy k tomu, aby váš výstup bol úspešný. A to je presne to, že ja si myslím, že potom to tak zvezuje kopu tých mladých ľudí, že že už sa ani není na čo vyhovoriť, že už naozaj si tak uvedomuje, že doprčiť, že ja keď nebudem úspešný, že to si zase vypočujem, veď naozaj, veď tá moja babka žila niekde na rodine, pásla, kravy a pozrite sa, ja tu žijem v byte, internet, chodím do školy každý deň, nemusím sa starať o nič, len o to štúdium, tak paradoxne potom to skončí tak, že sa, že sa stiahnu do seba a, a veľmi ťažko potom komunikujú s tým svetom. Ja poznám mnoho, mnoho mojich kamarátov takých. A môžem povedať za seba, že tiež veľakrát sa mi tak hlavo prebehlo, že um, Tak teraz som neúspel a pritom som mal všetko k tomu, aby som úspel. A naozaj to nie je ľahké. A presne my sme niečo také zažívali, naša generácia. Ja si možno myslím ešte, ak môžem, že je niekedy fajn, aby aj tí akože dokonali ľudia niekde v časopisoch, v médiách a uh, vlastne troška ukázali aj to, že nemusí byť každý len ako, že, že, že je super alebo niečo, ale že, že môže sa aj pomýliť, môže mať aj trému, ako ja dneska a v pohode, nejak sa to dá Ide prežiť. Je to veľmi dobré. <laughs> že vlastne, že není to len tá dokonalosť. Mm -hmm. Presne, toto si si, ak môžem do toho skočiť ešte, toto si povedal úplne perfektne. Napríklad teraz možno, ak by som sa k devčatám mohol prihovoriť, tak ja, ja to vnímam a počúvam, že že sledujú napríklad ten Instagram, že aké sú tam všetky tie celebrity krásne, dokonalé. A ja sa s mnohými takýmito ženami poznám a to keby, babi, to keby ste videli, že nakoľký krát ona si spravila tú super <súplňujem> úspešnú fotku, tak by ste ich až tak neobdivovali a nemyslíte si, že im všetko vychádza, len ono sa to potom tak prezentuje. Tam nie je všetko zlato, čo sa blíšti a ani oni nie sú dokonalé a babi, všetky ste krásne také, aké ste. Takže. A chalani tiež. <laughs> Som sa zlakol. To bola tvoja vlha, Silvia. <laughs> hey. to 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 Silvia, prosím ťa, ako si ty predstavuješ ideálnu psychiatrickú a psychologickú starostlivosť na Slovensku? No, tak ideálna by mala byť hlavne funkčná. A to znamená čo? Chcem funkčná znamená, že by mala byť v tomu klientovi, tomu pacientovi poskytnutá včas, práve vtedy, keď to potrebuje. Mala by mať nejakú nadväznosť. Samozrejme, vieme, že v dnešnom, dnešnej dobe, práve v rámci teda tohto národného projektu, kde pracujem, sa stretávam a vidím tie inštitúcie, ako fungujú v rámci teda školstva alebo aj, aj teda ďalších rezortov. A mnohí hovoria, že dajme tomu pre deti, psychiatria veľmi nefunguje alebo, alebo funguje obmedzených podmienkách. Na Slovensku tu na máme slo nedostatok, hej, nedostatok Áno, určite. Mm -hmm. uh, väčšinou sú to už starší ľudia, ktorí vlastne nemajú toľko energie venovať sa a dostatočne uh, tým deťom, ktoré to potrebujú a pribúda takýchto detí. Uh, čiže, čiže v prvom rade vlastne a všetko to sa asi aj odvíja od uh, vysokoškolského školstva. vlastne ja Neviem, prečo nekončia tí pedopsychiatri, alebo uh, či odchádzajú do zahraničia. No to nie je atraktívny ani dobre platený ano. job medicíne. Tak my napríklad máme tiež v našom programe, že učiteľom vrátiť ich status dostatočné finančné ohodnotenie, takže myslím si, že asi aj v medicíne by to tak malo platiť, že, že uh, lekár ale nejaký odborník by mal byť aj finančne dostatočne ohodnotený. Hm. A teda uh, vlastne aj v rámci tak, ho, kde pracujem, ako vo výskumnom ústave, tak momentálne v rámci toho národného projektu riešime štandardizáciu systému poradenstva a prevencie. Čiže to sú tie CPPčky, CSPčky, ktoré by mali mať e, určite lepšie fungovanie a malo by to byť prehľadnejšie, aj dostupnejšie. Dobre. Každá z politických strán, ktoré sem prichádzajú, tak dostali ešte takú malú úlohu, aby nám prinesli, prinesli nejaký malý dárček. A uh, musím povedať, že prišli Že, na že väčšinou prišli, prišli nabalení. A čo ste teda priniesli vy? Tak uh, donesli sme vám lízatka, to už tu vidíte, aj diváci. Ďakujeme, ďakujeme. Dokonca ich je dosť, aj pre našich kolegov. Ďakujeme veľmi pekne. Sa pekne ráhli, Áno, a ja no. som vám donesla ešte takýto antistresový balíček. Wow, no. toto Takéto Pučke antistresové pomôcky. No to si otvoríte. Dobre, dobre, ďakujeme. <laughs> Ďakujem, pozrite, takýto... Môžem to otvoriť? Ja skončila na plafone. Áno, takéto podobná skončila na plafone. A rúžová, ja sa teším, divá. Áno, takže kávička Koxo. a donát. Kokso. No dobrá. Dobre, dobre, ďakujeme, super. To je pre dievčatá, Marek. áno, však je taký to rúžové. Hej, hej, hej. Dobre, super, ďakujeme veľmi pekne. Veľmi vtipné a milé, ďakujeme. A podskon, ešte niečo? No a ešte, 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 ja mám pre vás, vy vlastne celý deň sa venujete pomoci mladým, ale určite aj vy niekedy máte takú chvíľu, že sa necítite úplne najlepšie, ako každý z nás. A mne napríklad vtedy pomáha si prečítať nejakú knihu alebo vlastne tak uniknúť do takého iného sveta že sa vlastne tak uzáveriete pred všetkými tými problémami, tak som vám doniesol knihu od Tolkiena Hobbit, uh -huh. čo je vlastne čisté sci-fi, úplný únik z reality. Uh -huh. Tak to by som vám chcel podarovať, takže nech sa ďakujem. páči. Ďakujeme, ďakujeme veľmi pekne. Ty si čítala už Hobbita? Nie. Ani ja. Tak o, vidíš, budeme si po večeroch Čitať. čítať. <laughs> Super, ďakujem, ďakujem, ďakujem veľmi pekne. Ale je veľmi sympatické, ako tí naši hostia myslia na naše, Ďakujem. na naše zdravie. Psychické zdravie, psychické zdravie. Ďakujeme veľmi pekne. Uh, úlohou tých darčekov ani nebolo uh, nás ako keby obdarovať, aby sme, aby sme, obohatili našu, našu kanceláriu, ale, ale chceli sme, aby ste priniesli niečo, čo symbolizuje taký váš prístup k životu. A, a myslím, že ten váš Chukor. darček to vyjadruje úplne dokonale. Ďakujeme za to fakt. Ste to, to vychytali veľmi dobre. No. A ideme sa venovať vašim otázkam. Ja len chcem pripomenúť, prosím vás naozaj, sa pýtajte, uh, ideme ich trošku pokrylovať, tak uh, Čím horšia otázka, tým lepšie. Áno. Uh, tým lepšia odpoveď. <laughs> tým lepšia odpoveď bude. Tak sa tešíme, určite sa pýtajte, zapájajte. Ďakujeme. Takže otázka od nezábudky. Robíte politiku na plný úvezok, alebo je to len nejaká vaša brigádnická aktivita popri niečom inom? Ja pracujem na plný úvezok ako psychologička, čiže je to po pracovnej dobe a tým, že mám už deti odrastené, tak si to môžem dovoliť. Dobre. No, keď chcete robiť politiku, tak či už máte nejakú školu alebo niečo popri tom, tak ak to chcete robiť fakt dobre, tak to musí byť vyslovene poslanie. Napríklad ja sa s tým tak. ráno zobudzam, večer s tým zaspávam, v noci sa s tým budím, takže je Čo to... Čo medzi tým? Medzi tým tiež nad tým rozmýšľam, <laughs> ale tak mám aj školu popri tom, takže to, tam sa mi to nejak mieša potom ale naozaj je to celý deň niečo v hlave, na tom pozadí beží, keď to aj aktívne neriešite, takže je to fakt také poslanie, by som hmm. povedal. Obyčajného robotníka zaujíma voľba vášho outfitu dnešného. A ako si ho teda máme vysvetliť? A či teda nie je národniarské uvažovanie už uh, trošku tak prekonané? A že či to nie je skôr uh, tak, tak, pokus o polarizáciu spoločnosti? Tak ja som si zvojila dnešný outfit práve preto, že ja som hrdá, že som Slovenka. Myslím si, že tej hrdosti na našu krajinu nikdy nie je dosť. Podľa mňa ľudia by mohli byť a mali byť nejako identifikovaní nejakou krajinou. Ja sa takto cítim pohodlne, takže asi za to. A bola som takto aj na futbale v Maďarsko-Slovensko. No, mňa veľmi mrzí, že keď niekto má rád svoju krajinu, tak pre veľa ľudí sa už automaticky stáva fašistom. Podľa mňa to tak vôbec nie je, že tým, že máte radi svoju krajinu, že automaticky nemáte radi nejaké iné. Ja, to, ja používam taký príklad, že ma neviem, kde napadol, že to, že milujete svoju ženu, neznamená, že všetky ostatné neznášate. Takže ja to, ja to vnímam takto, že je tu nejaká krajina, ku ktorej niečo cítite, ktorej ste za veľa veci vďační, a ktorej vidíte aj veľa chýb, ktoré chcete opraviť, ale je to krajina, v ktorej vyrastáte, do ktorej sa vždy budete radi a s hrdosťou vracať. A myslím si, že máme byť naše hrdy v tejto krajine a mám pocit, že veľakrát sa podceňujeme a až tak zosmiešňujeme našu krajinu, ale ja, neviem, ja často chodím do, Paríža, do, do Francúzska a to keď veľakrát vidím, že na čo dokážu byť tí ľudia hrdí, že že my veľakrát u nás človek, keď dokáže aj trikrát toľko, tak sa ešte pocení a nevie, nevieme sa tak predať. Ale napríklad tí Francúzi, oni by nám v tomto mohli byť príkladom, tá, tá ich národná hrdosť, tá, to sebavedomie, mm. to isté Američania, to isté Rusi. Čiže ja si myslím, že, že v tomto trošku zaostávame a vôbec Hamba, milovať celú krajinu je to práve, že niečo veľmi pekné. A samozrejme, že aj to môže prerazť do nejakých extrémov, že... že tak to všetko áno, Áno, že začnete neznášať ostatné krajiny a to, to je úplne nezmysel. Máte aj tu potom také konštatovanie, iba že, že nám sa páčia tým. Mm. <laughs> Takže... Čo to je podľa teším. vás dostatočné finančné ohodnotenie? Koľko to je v prepočte na Eura? To ja by som takto necharakterizovala, že presne v prepočte na eurá, tak aby z toho človek mohol uh, normálne vyžiť a aby vlastne nemusel mať, ako ja som pôsobila v školstve a napríklad veľa mojich kolegyň malo cez prázdniny ešte ďalšiu brigádu, aby nejako vyžili. Hm. Čiže, čiže aby sa mohli venovať svojej práci naplno, aby sa mohli vo svojom voľnom čase pripravovať, dajme tomu, na prácu pre deti, pre školu, aby nemuseli brigádovať, aby dokázali zaplatiť účty. Hm. Máš to nejak inak? Uh, ako veľmi, veľmi, veľmi dobre to povedala Silvia, ale možno keby že si tu povieme, ja neviem, že hraní sa, že 2000, tak si treba uvedomiť, že aj všetky ceny by vtedy stúpli, čiže tu neexistuje nejaká suma v eurách, že koľko to je. Ale tu by som možno povedal takú myšlienku, že uh, my máme také vnímanie, že veľakrát tu závidíme tým, tým druhým, že ten má viac a tak. Ale v tomto napríklad sa mi páči, ako to je v Amerike, že tam, keď ide niekto na peknom aute a vidí ho aj nejaký otec s nejakou rodinou, tak privedie tie deti k tomu autu a nepovie, že pozrite zbohatlík, ale povie, že pozrite sa, deti, ak budete makať, ak sa budete snažiť, ak budete robiť 20 hodín denne, tak raz, raz aj vy budete mať takéto auto. A to je si myslím taký prístup, aký by sme my mali zvoliť, že, že každý sa snaží, každý robí to, čo má rád, robí to naplno a, a potom v tom bude úspešný. Mm -hmm. Jozef sa pýta, ako by ste riešili problém, ktorý tu dnes je, že ľudia sú strašení inakosťou a začlenovanie iných ľudí do spoločnosti, psychických, zdravotne znevýhodnených. Čo by ste zmenili? Alebo čo si myslíte o, o tom, ako je sexualita, homosexualita tá, tabuizovaná, mnohí ľudia z toho majú psychické problémy, možno uvažujú o samovražde? Ako by ste tomu predchádzali v spoločnosti? Tak určite naša spoločnosť... Uh... Aj v týchto oblastiach je ešte necelkom vyzretá, alebo stále to nejak nerezonuje v našej spoločnosti. Nehovorí sa o tom otvorene, čiže určite viac by sa malo komunikovať aj na túto tému. A čo sa týka už napríklad v detstve alebo na škole, keď teda ten mladý človek zistí, že je inak orientovaný, tak mnohokrát vlastne tam potom prichádza tá rodina nejak do konfliktu s rodičmi a podobne. A toto by tiež mohlo byť napríklad riešené pomocou školského psychológa alebo iného odborníka, ktorý by vedel napomôcť tomu, aby sa to dieťa necítilo nejakým spôsobom zranené alebo frustrované alebo nepochopené. Presne na to nadvezuje otázka, ktorú poslala Monika. Každý deň vidíme, že psychológovia na škole sú nutnosť. Minimálne jeden na plný úvezok. Niektoré školy sa vyhovárajú na rozpočet. Premýšľali ste niekedy nad tým, ako túto pomoc prístupnite na každú školu? Tak určite by toto malo byť štandardom postupne. Momentálne vieme, že veľa škôl to využíva cez eurofondy, ale určite sa dá nájsť v rozpočte na toto priestor, keďže zriadovateľia, vlastne, ktorí zriadujú školy, tak si vedia tie rozpočty nejakým spôsobom upraviť, prispôsobiť a samozrejme aj štát by mal, uh, malo by to byť aj štát, štáte priorito, vlastne v štáte prioritou vlastne školstva, aby tieto odborné týmy mal na školách, čo sa týka školského psychológa, špeciálneho pedagóga a podobne. Prečo, pre to tak nie je, Silvi? Uh, no momentálne, ja si myslím, že je to už lepšie. Akože fakt ideme krokmi dopredu, pretože pred niekoľkými rokmi toto vôbec bolo akoby science fiction, že proste školský psychológ, špeciálny pedagóg. Teraz sa to už rozbieha a dúfajme, že vlastne v tomto tempe a možno ešte vo väčšom to bude napredovať. Mhm. Ja tu mám otázku. Kde vidíte priestor na zlepšenie v riešení problematiky odhalovania násilia v rodinách a v ochrane obetí? Kde vidíme čo? Možnosti, možnosti riešenia tejto situácie? Ako odhalovať? domáce sexuálne násilia a pomáhať obetiam. Veľa, veľakrát je to aj mm. o tom, že konkrétny policajt alebo niekto, kto má prijato trestné oznámenie, zlyhá, zľahčuje mm -hmm. to. Čiže veľakrát nemusí byť problém v nejakom zákone, ale je to mm. o ľuďoch. Čiže tak. nejaký nadriadený, či už policajný prezident, ale nemusí to byť až tak vysoko, oni by mali presne kontrolovať, či títo ľudia si robia svoju robotu, lebo veľakrát sa stalo, že žena bola týraná boli tam dlhodobé problémy išla to nahlásiť na políciu, nikto ju nevypočul to násilie sa stupňovalo a veľakrát to skončilo nejakou katastrofou a to bolo zlyhanie konkrétneho človeka alebo konkrétnych ľudí a na to musíme oveľa viac tlačiť aby takíto ľudia buď priamo nepracovali v policajnom zbore išli, išli úplne preč a celkovo aby sa to posunulo pretože hm, mám pocit že, že veľakrát zľahčujeme to násilie na ženách a vtedy nám nepomôže ani žiadny istambulský dohovor, ani nič, keď to budeme zľahčovať a vysmievať sa tým, že nám že to vlastne nie je pravda. Ja chodevam na policajné výsluchy práve vlastne aj k obetiam trestných činov domáceho násilia a vlastne tam prichádzame na to, že vlastne nevšímavosť okolia, alebo tú ženu nemá kto podporiť, veľakrát sa dlho s týmto borí, až sa odhodla ísť na policiu a nahlásiť tento trestný čin. Ale zase, neviem, ako zákon, myslím, že o obetiach je veľmi dobre prepracovaný, ktorý teda platí od 1. januára 2018. Akurát je to od tej všímavosti tých ľudí a možno väčšej nejakej téme a tiež rozprávať o tom na verejnosti, že nie je to a hamba keď sa na vás deje nejaké domáce násilie a nahlásiť to alebo požiadať o pomoc. Môžem ja mať takú jednu vlastnú osobnú uh -huh. otázku, že čo uh, a ako by sa malo posnúť v poskytovaní psychologickej psychologické starost psychiatrické starostlivosti pre mladých ľudí, ktorí majú inú preferovanú formu komunikácie ako je uh, hovorený jazyk. Uh -huh. Čiže moja osobná skúsenosť je uh, žiak so sluchovým postihnutím na psychiatrickom oddelení, ktorý po tom, ako tam mal tlmočníka na tie základné úkony, v podstate zostal totálne izolovaný, uh, pretože služba tlmočníkovi skončila, musel odísť niekde inde a on tam nemal s kým komunikovať. Na Slovensku nemáme psychiatra, ktorý by používal posunkový jazyk alebo by ho poznal napríklad. A to je problematika Áno, to aj, aj psychologické starostlivosti, psychoterapeutické starostlivosti. Ako u a postinutých uh -huh. je tá preferovaná forma alebo teda tá, tá, tá komunikácia taká najvýraznejšia. Ale samozrejme sú aj iné uh, druhy zdravotných znevýhodnení, kde tá uh, verbálna uh, terapia alebo teda tieto, uh, tieto spôsoby nefungujú tak, ako ako by mali alebo ako fungujú u počujúcich alebo mladých ľudí bez zdravotného znevýhodnia. Takže čo tam? Ja pokiaľ viem, tak vlastne aj na Slovensku, tu aj v Bratislave konkrétne som bola, je materská škola, základná škola pre sluchovo postihnutých. Tam majú aj školského psychológa. Neviem, či by ten vedel nejako zasanovať. Jasné, že je to zase o tom, že kde ho nájsť, ako zákon ho asi nevyčaruje to musí niekto vyštudovať, musí k tomu inklinovať, ale možno takýmto spôsobom by sa to dalo, že vlastne z tej školy si na ten čas, čo potrebujú možno vypožičať, neviem. To, to je presne to, kde vyrobíte tú záslužnú činnosť, že vlastne tí mladí sa na vás môžu obracať, čiže aj to si myslím, že príklad ja k tomu viem dopomôcť tak, že, že zastílam, poviem svojim známym, že existuje niečo také, čo vyrobíte a to je vlastne tá osveta, že vlastne čím viac ľudí sa dozvie, že niečo takéto existuje, tým lepšie, vedia, že sa majú na koho obrátiť a, a pomôžeme takto spoločnosti. Maťo, mne to nedá. Ty chceš byť politik. Mimo vládky robia túto službu preto, že ten štát zlyháva. A ja tak trochu naozaj očakávam, že vy budete vedieť, čo s tým, aby tie mimovládky to nemuseli robiť. Aby sme my neexistovali, aby ten štát bol schopný fungovať tak, že, že, tie základné služby, ono sa to nikdy to nebude dokonalé, nikdy to nebude ideálne, ale, ale my napríklad túto činnosť robíme práve kvôli tomu, že štát zlyháva. Jasné, veď ako hovorí, my v tom programe máme aj psychológov. ja len, že ja budem rád, keď nás ozdieláš na sociálnych sieťach, keď sa o nás dozvedia ďalší klienti, ale to znamená, že ty nám vyrobíš ďalšiu prácu. My sme za to radi, lebo my chceme, aby mladí ľudia mali za kým prísť, keď im je ťažko. Ale, ale, ako možno akura... My takisto, keď máme zabezpečiť nejakú kvalitu tej služby, tak to aj niečo stojí. A, a napríklad linky dôvery na Slovensku, tak nehovorím iba o nás, ale na Slovensku linky dôvery nemajú žiadnu stabilnú podporu od, od štátu. A, a, mnohé, mnohé tie mimovládky a mnohé iné organizácie, ktoré robia napríklad s obeťami domáceho násilia, to, čo sme tu pred chvíľkou hovorili, tak oni to robia preto, že ten štát to vlastne nevie robiť alebo to nerobí, alebo z nejakého dôvodu nemá záujem to robiť. No, ja som rád, aj preto sme vás pozvali, preto sme oslovili tie politické strany, že počúvajte, že toto sú témy, ktoré sa týkajú 10 tisícov ľudí na Slovensku, možno 100 tisícov ľudí. A, a, prosím, poďte s tým niečo robiť. No jasné, to som len nadviazal na Silviu, že vlastne aj to, čo vy robíte, tomu pomáha, ale samozrejme, že to nemôže stáť na, na niekoho dobrovoľníckej činnosti. To som tým nechcel povedať, len som chcel vyjadriť, že vďaka Bohu, že, že, sú tu ľudia ako vy, ktorí... Lebo my dneska nie sme vo vláde, my proste zajtra ani o týždeň to nevieme zmeniť. Ale o mesiac možno hej. Ale o mesiac ale. To sa to, to možno zmenia v našom programe vlastne my tam opisujeme, kde v tom školstve vieme nájsť peniaze a ušetriť. To je vlastne tá jedna časť, lebo všetko treba z niečoho zaplatiť. A potom tu máme presne veci, ako som spomínal, tí psychológovia na stredné školy. A tak to sú presne veci, ktoré, ktoré, zlepšia ten dnešný stav, ale na ktoré treba celkom dosť peniazy, ktoré treba niekde nájsť. A my hovoríme aj to A, že kde teda tie, tie peniaze chceme zohnať, aby mohlo byť to B, presne čo si teraz spomínal. A, a na to treba nájsť hlavne peniaze, lebo dnes tam tie peniaze tie školy naozaj nevedia nájsť. A tu vlastne aj v našom programe, ako som už spomínala, môžem zopakovať, že vlastne zavedieme tie programy onkologický, kardiologický, napríklad psychologický máme, kde pôjdu určité percentá zo spotrebnej dani a takisto vlastne dá sa nejakou inováciou tých regionálnych úradov verejného zdravotníctva, ktoré sa venujú tomu a priori majú vlastne to zdravie a túto oblasť, len viacej sa venujú možno tomu fyzickému zdraviu ako tomu psychickému a tuto vidím priestor, keďže je to veľmi dobre zasieťované v rámci Slovenska a tam by to mohlo mm -hmm. pomôcť. Ja už len asi tak na záver tá naša oblúbená otázka o krúžkovaní. Hej, hej. Kto je jednotka na vašej kandidátke? Boris. Boris. Vy mu dáte krúžok? Ja určite áno. Ja takisto. Dáte krúžok aj sebe? Určite áno. Takisto. A navzájom si dáte krúžok? Silvia, dáš mi? Uh, ale áno, lebo ešte peti chcem dať. <laughs> takže Petra, Maťo, Boris a ja. Výborne. No, to je dôkaz kvalitného hnutia, že keď sa pozriete na tú kandidátku, tak zároveň tam toľkých, toľkých ľudí, ktorí uh. by ste radi posunuli, že už to prestane vychádzať. A, a nechcem... Silvia, ja, teraz tie ostatní sa na teba budú hnievať. Ale nie, oni vedia, že ich mám radi. Vlastne my sa všetci sme rodina, takže my sa máme radi ako rodina. Prečo zakrúškujete seba? Pretože keby nekružkujem seba, tak vyjadrím, že sám so sebou nesúhlasím a nemyslím si o sebe, že, že viem tú prácu poslanca robiť dobre a to by som asi ani nemal, nemal zmysel, kebyže kandidujem. Ja takisto vlastne v prvom rade je fajn, keď človek má aj rád sám seba, v podstate, že sám zo so sebou vychádza, <laughs> a potom môže aj s druhými lepšie vychádzať, takže asi za to si dám krúžok. Uh -huh. Ešte úplne na záver taká otázka, že, že väčšina ľudí, keď prichádza na nejaké diskusie alebo tak, tak očakáva, že tí ostatní si z toho niečo odnesú. Čo je to, čo, čo, čo si myslíte, že je treba si odniesť z tohto vášho streamu? A potom to doplním ešte o tú druhú otázku, že čo si odnášate, čo si odnášate vy? Tak ja, ak by som mohol začať, tak by som možno tak nadviazal na ten príbeh, čo ja mám s Borisom, že ako sme sa vlastne spoznali, ktorý som tu už spomínal. A to je presne o tom, že, že nikdy sa netreba vzdávať, nikdy neviete, čo vám, kedy ten život prinesie. A, a nikdy to nie je naozaj také zlé, že by sa nedalo nikam pohnúť a možno príde deň, kedy vás postretne niečo nádherné, o čom ste ani nesnívali, že, čo, čo sa vám zdá, že to, to, čo vôbec je, že to nemôže byť ani pravda. Takže možno, možno taká, taká tá pozitívna správa smerom k tým mladým, že vidíte aj z náhody, cez náhodu do náhody sa dá niekam posunúť. A... Čiže takto by som to asi ja povedal. Mm -hmm. no, tak ja tiež veľmi podobne, lebo vlastne každý deň je niečo pozitívne, každý deň je na čo sa tešiť a ja vlastne som už tak odrá na týmto žila, že sem prídem a fakt, ako si to vyskúšam prvý raz, Aký tak... Aký si mal zážitok z toho? Uh, taký stresujúci trocha jemne, ale tým, že som si tak povedala, však nemusím byť dokonalá, nič sa nestane, keď budem prirodzená, taká, aká som, že aj s tými potiacimi sa dlaňami to nejako dám, takže fajn, dá sa. Mm -hmm. No dobre. A keď A čo sme si ke, hej, čo Aha. si odnášate z toho streamu vy? O, najmä ma teda zaujímajú tie oblasti, že či hmm. ste nedostali dneska nejaký nápad, hej, že, že čo určite na čo ste možno aj nemysleli alebo že, na čo sa chcete tak viacej pozrieť. Čo ste objavili? No, ja si asi odnášam to, že som sa od vás dozvedel to číslo, ten počet mladých, ktorí sa na vás obracajú. To Číslo tých 25 tisíc, čo ste spomínali, to je obrovské číslo. Poďme, poďme. Ja, ja ho ešte doplním, že minulý rok sa stalo to, že, že podľa tej našej štatistiky sme mali 25 tisíc konzultácií, čiže 25 tisíc krát, 25 krát sme rozprávali s mladými ľuďmi, ale ďalší 30 tisíc sa s nami nedokázalo spojiť, lebo to bolo viac ako naše kapacity. Čiže, uh. môžeme hovoriť, o 55 tisíc mladých ľudí o ľuďoch, ktorí potrebovali našu pomoc. No tak ja si odnášam z to určite to, že ak by mi aj niekto chcel rozprávať, že toto je problém úplne nejaký nepodstatný okrajový, tak aj vďaka týmto číslám uviem vysvetliť a jasne povedať, že to vôbec nie je nepodstatný problém, že tieto veci treba riešiť, že táto doba prináša svoje špecifika a že tí mladí naozaj majú svoje problémy a mali by sme im pomôcť. Aj ako štát, už konečne. Mm -hmm. so, yeah. Ja si odnášam vlastne také utvrdenie v tom, že naozaj tomu duševnému zdraviu treba venovať väčšiu pozornosť ako doteraz. Uh, treba to robiť hlavne a systematicky a hlavne moderným spôsobom. Čiže nie všetci musia už len sedieť u psychologa, ale niektorí môžu komunikovať aj inými... Áno. Áno. <laughs> inými Hej. spôsobmi, Hej. Hej. Super, ďakujeme. Tak máme pre vás, keďže vy ste nám priniesli darčeky, tak aj my máme pre vás taký darček. My sme v IPčku, máme asi dva roky, to funguje, máme takú náramkovú kampaň. Točíš to, my sme veľmi často v kontakte s mladými ľuďmi, ktorí sú naozaj na, na, pokraji života, smrti. Keď ťa, Maťo, zaujímali tie čísla, tak za minulý rok sme 2875 krát hovorili s mladými ľuďmi o myšlienkach na samovraždu. A 550 krát boli tí mladí ľudia na kolajniciach, Chceli, chceli si vziať život a my sme boli s nimi práve v tých posledných chvíľach. Oni sa na nás obracali preto, lebo v tých posledných chvíľach nechceli byť sami. O, podľa tých našich štatistík sme takmer všetkým, a to takmer všetkým znamená 99,9% tým mladým ľuďom pomohli a zachránili život. O, veľmi nám to pomáhajú aj tieto náramky. Je to taká kampaň že keď tí mladí ľudia majú okolo seba niekoho, komu je ťažko a nevedia, akým spôsobom sa mu prihovoriť, priblížiť, tak my ich neučíme, aby boli psychológovia, aby zvládli ten rozhovor, lebo to chce fakt, že, že veľa takých odborných kompetencií. A my im hovoríme, že úplne by stačilo, keby si tomu tvojom kamošovi dal najavo, že ti na ňom záleží. Že, že jednoducho chceš byť v tom pri ňom a možno ani nevieš mu, mu odborne pomôcť, alebo nevieš mu pomôcť, ale ale fakt ako človek, ako kamoš sa k nemu priblíž. A pre nich je niekedy ťažké urobiť ten prvý krok. A tento náramok s nápisom Záleží na tebe, im v tom má pomôcť, pretože o, my sa snažíme, aby tieto náramky kolovali po tých mladých ľuďoch, aby si ich nenechávali sami, ale aby ich dali niekomu, na kom vidia, že mu je ťažko. Tak o, takéto náramky máme aj pre vás. Mhm. O, my vám ich dávame na chvíľku. Ne, že mhm. Nájdete prosím niekoho vo svojom okolí, komu ich posuniete. A, a je to naozaj tak, že tí mladí ľudia za nami aj e vďaka tým náramkom prichádzajú. Sice sú veľmi často už úplne ošuchané tie nápisy, ale vďaka tomu e, posolstvu toho náramku vedia, že pomoc existuje. Tak to je taký náš darček pre vás, ale iba na chvíľku. Áno, no, ďakujem. Preto ešte raz ďakujeme za to, čo robíte a je to, je to naozaj úžasné. Vy robíte Slovensko lepším miestom a fakt vám zo srdca ďakujeme. A ja by som vás predsa ešte vyzvala k jednej veci a to je tak, že máte každý tak minútku a prihovorte sa voličom, novovoličom a ľuďom, mladým ľuďom, ktorí nechcú mať zmetok v krajine alebo ktorí povedia si, že ich hlas nič nezmôže. Povedz si im, aby išli k voľbám. Povedz si im, ich hýbajú voliť. Tak ja možno práve aj vďaka tomuto náramku, že uh, záleží na tebe, na každom jednom, ktorý to dneska tu pozerá, ktorý je tu s nami. Určite je to v tvojich rukách, záleží na tebe. Keď sa nebudeme starať o tú demokraciu, tak môžeme o ňu veľmi ľahko prizať, to naozaj ani jeden z nás nechce. Na každom jednom hlase záleží. Som zoberme, že ročne sa rodí, ja neviem, 50 tisíc detí, to je jeden ročník, tak keby týchto 5 ročníkov sa dalo dokopy, alebo 6, 7 a len polovica z nich by volila jednu stranu, tak tá strana je v parlamente. Čiže naozaj tie, tie hlasy, aj tie hlasy mladých ľudí majú obrovský význam a nie sú všetci politici rovnakí, neboli všetky vlády rovnaké. Naozaj prosím, poďte voliť, ide, ide fakt o veľa. A možno by sa očakávalo, že teraz budem hovoriť, že volte mňa. Nebudem to hovoriť. Prosím vás hlavne, chodte voliť a vtedy budem najspokojnejší, vtedy budem najradšej a vtedy tá demokracia bude žiť. Ďakujem vám za, za diskusiu. Zajtra sa môžete tešiť zase o 19.00. Tu budeme s ďalšou stranou, ktorá sa prihlasila do našej kampane, Hybej voliť. Zajtra sem príde zástupca asi zrejme jeden zástupca progresívneho Slovenska a hnutia spolu tejto koalície. A bude to veľmi zaujímavé. Príďte zase o 19.00, tu budeme aj s pre Oskarom. vás s Oskarom Dvořákom. Čaute pekný večer. Ahojte, Ahojte pekný večer. večer. Čaute. Ďakujeme vám. Veľmi, veľmi, veľmi chápem. Ďakujeme.